Čau, volám sa Maxzone a teraz budem točiť videá, ako prežiť v Minecraftu prvé dni a tak. Takže ako čo sa vyrába a tak. A napríklad ďalší dialog začneme so stavbou mesta, alebo Benátkach na vode, alebo metrom a tak. Tak začneme ďalej. Ako vidíte, ako som si všimli na mojom inventári, ja už som to začal hrať, ale nehrám to strašne, hrám to tak 5 minút. Za 5 minút si postavila si toto. To je môj dom. Takže toto sú dvere, ktoré ukážeme potom neskôršie, jak sa vyrábajú. No. Musíme nakopať rýchlo uhlie, pretože nemáme. Ale dreva moc nemáme. Takže s týmto, čo teraz držím v ruke, musím aspoň nakopať nejaké uhlie. Čo je strašne zlé. Ale našťastie som to objavil prírodnú jaskyňu, kde bude síce veľa zombí, ale máte pri sebe meč. Tiež ukážem, ako sa vyrába. A tisko, kravička. To sú len také diely. Je to zatiaľ tak o ničom. Ale potom sa mi podarí možno naliesť uhlie, čo dúfam, že objaví uhlie. Ale buď ticho. Takže toto sa dá vyrobiť na brnenie, ktoré vás v počiatku docela gusto obráni. Ale budem potrebovať drevo, ale teraz budem potrebovať hlavne nájsť uhlie. Hlavne si pamätajte testu kanalice, preto chodím vždycky väčšinou rovno. Prevodňujem sa, mám také menšie lagy. Lebo to natáčam, tak asi preto to bude. Aha, rúža. Si sa dá zafarbiť vlna. Je to tak na okrasu, ale dá sa tam postaviť pri sebe a tak. Počkajte, kým nájdeme nejaké uhlie. Nemôžem nič nájsť. Môžem si to vole. Budem potrebovať nájsť táto uhlie, čo snad nájdem, pretože bez uhlia sa ďaleko nedostanem. Bez dreva, ani bez kameňu. Budem potrebovať aj kameň, aj uhlie. Našťastie mám už 3 cobblestone. To je tento kameň, cobblestone. Je to zničený obyčajný stone. Samozrejme dá sa získať aj samotný stone. Takto dá sa získať, ja som sa zablúdil asi. Áno, dobre. Mám šťastie. Á, to je gravel, tiež docela dôležitý. No, kašľ na to. Ideme ďalej. Tak, čo také ešte dodať? Á, vajce sú docela len dôležité. Ale na singlu. Ďalšie vajce. Normálne sa ťažko zháňajú, ale mám tu dosť, moc strašne veľa. Nevadí, musím sa nakopať rýchlo kameň, že bez kameňu moc ďaleko nedostanem. Ježiš, iron, hustý. Iron nie tak rýchlo nájsť, ale ja si ho nerozkopem s takýmto krumpáčom, tak bohužiaľ pôjdem ho rozkopať až ďalší. Trošku neskôr, keď mať normálny krumpáč z kameňa. Nemôžem to uveriť, žiadne uhlie nemôžem nájsť. No, nevadí, kameň je veľmi dôležitý, takže postavíte si dom, na rýchlo si musíte postaviť rýchlo nejaký dom proti zombie. Na druhý deň by ste mali rýchlo pozaňať suroviny na to, ale to už je jedno. Pretože ja už som to hral, lebo spravedlňujem sa, ale čo už.
Musíme si nakopať drevo, to je celé dôležité. Strašne dlho trvá, kým sa to drevo naseká. Samozrejme potom získate už ďalších z diamantu. Diamant je najtvrdší, takže preto je diamantovú sekierku a také. To si ešte ja vyrobím čoskoro už. Ale je to také otravné, keď to drevo tak musíte sekať. Ale potom už, ak som povedal, z toho diamantu, z toho najtvrdšej, poďte si na sekierku. Trošku som niečo sekať a krompáč, ktorý je skoro... Takže to je zničený. Ja to vôbec nechápem. No dobre. Takže. Začneme. Takže musíme si vyrobiť veľa takého dreva. Je to úplne jedno, či je to zebr breza, alebo tak, ale nevadí. Takže musíme si vyrobiť stick. Takže. Teraz si vyrobíme krumpač, takisto, ale z kameňa. Je to pevnejšie a vydrží vám to dlhšie. Teraz si vyrobíme sekierku, ktorá sa vyrába takto a krumpač sa vyrába takto. Takže skoro to vyzerá. No, to je sekierka. To sa vyrába na sadenie, takže takto. A je to ešte jedna vec, že lopatka. Zase takto. No, to potom v ďalšom dieli. Takže vyrobíme si aj sekierku jednu. No, momento. Že budem potrebovať strašne veľa toho uhlia na svetlo. Samozrejme som si vyrobil aj meš taký. Veď sa vyrába jednoducho, ale tiež budete dosť potrebovať. Takže doporučujem si ho vyrobiť. No, sakra, žiadne uhlie. Nemôžem dneska stretať čas s ironom, aj keď je iron dosť vzácny, takže železo. No, musíme rýchlo objaviť uhlie, a čo keď neobjavím, to je problém. Je to pri tomto prírodnom dole, v jaskyni, alebo ak to môže niekto volať, som nenašiel. Čo je dosť veľký a dosť extrémne veľký problém. Ale šťastie mám sekierku, som si vyrobil. Ako vidíte, je to okolko rýchlejšie. Takže potom musíte predstaviť diamantovú sekierku rýchla a môže keď tvrdá. No. To potom teraz ideme takzvané ten ironized. Sakra cena, jak to len bolo. No, sakra už sa stmieva. A u nás zbieram si rúže na okrasu, aj na... No, vlastne na okrasu iba. No. Tak. Ideme rýchlo do domu. Novými surovinami. Á, tak toto bolo. Ale to sa pomýlilo. Takže, sorry. No. Tak, mal som teda smolu. Čo nevadí. Nemohol som nájsť uhlie. Snad sa mi bylo šťastie na druhý deň. Vyrobíme si pec. Zaberete všetky políčka okrem stredného. Takže vyrobíme si pec. Dáme si napríklad sem. Takže tu je pec, tu je to, čo si chcete zvariť, napríklad piesok, a to je to, čo sa z toho piesku vyrába. Ja si nám dávam väčšinou uhlie, alebo všetko, čo horí. Dajme tomu, že...
Rozdelíme si 3 dreva sem dám. A teraz by som tam niečo mal dať, dajme napríklad, nemám nič. Možno hríb, to nepôjde, tam nič. No, možno vajce. A sa teda nejde, tak čo už. Nevadí. Teraz sa tam to sa dostane. A teraz si vyrobíme krabičku, kde vám, aby tam ostali veci, keď vás zabijú. Jednoducho vyplníte všetky, vlastne, okrem jedného políčky vyplníte zase okrem stredného. Je to čest. Oplatí sa vyrobiť dve, a keď si vyrobíte dve, on to spojí a budete mať dokopy akoby jednu. Asi takto. Momento. Tak, a teraz to spojené, ako vidíte. Mám také veľké, lebo to je spojené. A teraz tam odložím dôležité veci. Áno, dobrý nápad, vyrobím si posteľ. Vlastne, až za chvíľku. Alebo ne, a spravodlňujem sa, už si presne nepamätám, jak sa vyrábala posteľ, myslím, že takto, presne. Takže posteľ umožňuje, je malo výhody, že dáme si ju napríklad sem. Chcete ho dať vedľa. A teraz keď sa tam mohli zaspať. Práve na to kliknete. Teraz sa zobudíme až ráno. A je ráno. Ale sakra prší. No sakra, už prestalo pršať. Dobre. A teraz sa odložíme dôležité veci. Vlna má veľkú hodnotu. To je multiplayer, majú vlna až diamant hodnotu. Vajce tiež dôležité. Aj to je dôležité, pretože docela. Jedlo si určite odložím, pretože to môže doplniť život. Odložím si aj rúžetné, odložím si aj toto. Storno si zasadím, to vlastnosť nechám. Tak. To bolo a ukážeme si asi tento deň si ukážeme asi, čo sa jak vyrába, aká má na to suroviny. Takto sa vyrábajú dvere. Samozrejme ja už mám. A zase takto sa vyrába craftovacia tabulka. No, to je to isté, iba že teraz to bude crafting, o ten väčší. A takto sa vyrába niečo jak takéto drevo. Toto je jak takéto drevo, keď stávate, ale je to také tenučké. No, a tak teraz teda takéto. No, takéto napríklad, alebo takéto, toto je také okno. No, to si ukážeme potom. Tak, som pomýlil. No dobre, to sa ešte jak vyrába. Asi by ste to mali všetko približne vedieť. Zloženiem iron, ukážem potom, ak sa vyrába aj kýblik. Ale momentálne mám problém s tými surovinami, takže uvidíme sa v ďalšom dieli. Čau.